Ľudia, čaute, ja vítam vás u tohto videa. Dneska som tu s Rečkom, ktorý je vedľa mňa. A v dnešnom videu si ideme dať čo? Najlasnejšia vec, bile, ochutnávka. Nie je to toto, ľudia, druhý pár, okej? Teda je to druhý pad, ale neoficiálny, hej, No, taký. neoficiálny pár. Spravíme aj druhý, hej, pokračovanie ako keby. A info. Videa budú vychádzať každý druhý deň. Čiže ľudia, ako to správne počítam, budeme mať pondelok, streda, piatok a nedeľa. 4 videá za týždeň, takže užívajte si toto video a čaute. Tak ľudia, sme tu. Jo, kamo, ináč zakážem nás bylo natáčať celý, že to takto. Máme už všetko kúpené, všetko, čo sme potrebovali. Ideme na ďalšiu vec, ináč vítajte pri dieli 2. Toto nie je diel 2, by the way, to je, že ochutnávka proste vlastných oný. No, vlastne. Ľudia, počkajte chvíľu, skovám si mikrofón, to musím otvoriť. Vyprávajte mikrofón. Ako sa máte? Napíšte nám do komentáru, čo ste podostavili na Vianoce, keďže sú také nádherné sviatky. Kým Marek nevie, rozbali jednu povedanú tyčinku. Ja sa to nadal. To vystrihneme. Dobre, mám to rozbalené. Počkaj. Ale to vymáš potom to nadávanie, hej? Dobre, mám to tu. Idem to rozbaliť. No na, tu máš. To je moc do huby. Kamo, Koľko to stalo? 30 centov. vyhučiť do? To mi nešmakuje. To je obyčajná klasická. Fuj. Ako malý som toto mal, ale... Kamo, chuť to presne ako Margotka, ale Margotka je 100-krát lepšia. Áno, zvedom mi ja ten mikrofón do Dobre, ľudia. Dám tomu 6 z 10. Nie je to dobré, nešmakujem to. Ty. Ja dávam 6 zo 7, 6 7, no. No. Ľudia, pokiaľ sa vám toto kráči, sorry, že to je také krátke. Toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Vidíme sa u ďalšieho diela. A dajte znova 5 lajkov a čaute.